Dámy a páni, som práve na Malte, kde sa pred chvíľou doplavila táto luxusná kávička z Kolumbii. Káva s nádychom mora od majstra Versaceho. Ideme ju otvoriť a ochutnať. Sám som extrémne zvedavý, lebo kávička bola ospievaná. No, na prekvapenie to vôbec nie je, že čierne. Farba vyzerá byť celkom pekná hnedá aj cez moje slnečné okuliarky. Dámy a páni, tak ja som bol v prvej chvíli potešený, že vidím pekné hnedé zrná a trošku som akoby zanedbal to, že by som sa lepšie pozrel na tie defekty. A pozrite sa, napokon sú v takejto maličkej vzorke našli obrovské množstvo tých mušlí, tu je aj Quaker, tu je aj káva zrno poškodené hmyzom. Toto zrnko má tiež dierku od hmyzu. Poďme si túto luxusnú kávičku s nádychom mora pripraviť. Recenziu nájdete o pár dní na webe blogokáve.sk.